Vrátite sa s podraždenou rosaceou, ale najmä s pigmentovými flakmi. A tak ranná a večerná rutina je základ na dovolenke. Cítiť sa ako vysušená slivka na dovolenke to naozaj nechcete. A najmä, ak večer neurobíme večernú poriadne silno, hĺbkovo hydratačnú rutinu, tak ráno môžete čokoľvek na seba aplikovať vrátane ochranných faktorov. Vrátite sa s podraždenou rosaceou, ale najmä s pigmentovými flakmi, ktoré sú v hĺbke a ktoré sa likvidujú až do 2 rokov. A tak ranná a večerná rutina je základ na dovolenke. Zaberie vám to 5 minút ráno, 5 minút večer, ale vaša pleť sa po dovolenke vráti naozaj oddychnutá, bez flakov, bez podraždenej rosacej a bez zbytočných vrások. Stačí do komentáru napísať chcem a ja vám pošlem link, kde nájdete rannú aj večernú rutinu, presný postup, čo ja používam už roky. A napriek tomu, že veľa cestujeme, moja pleť nemá žiadne pigmentové fľaky ani rosaceu, ktorú som zlikvidovala po dlhých rokoch.